Ale ja už v tejto chvíli vítam v našom štúdiu pána Ištvána Stromokocúra. Je zo Zväzu poľovníkov a milovníkov zvierat. Vítajte, dobrý deň. Zúza! Čo robíte? Dobrý deň. Kde mám pušku? Pred štúdiom som si ho nechal, než mi hlic zoberie. No. Sadnite si, pán Stromokocúr, vítajte u nás. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, vydýchajte Čo? sa. Ja, dobre, no. Môžete sa vydýchať, lebo ste taký zadýchčaný. Ja vidím spolovačky, kde moja, hej. No. Práve je ten čas, kedy sa poluje. Zúza. No, hovor, voláčo už, no. Čo si chcel? Len aby sa aj zo mňa Čo? nedymilo. Ja sa mám pýtať. Joj. Môžem si prisadnúť? Nejaký ste nervózny, pán Stromokocúr. Môžem si prisadnúť? Veď sme sa včera videli, nemôžete byť zo mňa nervózny. Môžem si prisadnúť? Sadnite si, samozrejme, pán Stromokocúr, vy vždy. Niečo to malo byť úplne ináč, nevadí. No skúste to ešte. Ideš. Už vieš? Zuzá, môžem si prisadnúť? Pán Stromokocúr, vy však sú vaše? To Zuzá, však, no. Áno, vydýchaný. No. Ja mám na vás zo pár otázok, totiž je čas poľovačiek, mohli by sme sa teda pozrieť, aké radosti, respektíve starosti okrem toho prisadania so sebou toto obdobie prináša. Tak, ja by som chcel predovšetkým aktívnych poľovníkov, ale pytliakov upozorniť na medvede. Ako mi prednedávnom povedal jeden môj dobrý známy, na medvede treba ísť veľmi opatrne a obozretne. Ten váš známy, to je poľovník. Nie zoofil. Vy, milí poslucháči... Tu mám pre štúdium. Máte. No keď mi ukradne volá kto, joj. No, hovor. Vy, milí poslucháči... Čo si chcela? Ďakujem za slovo, pán Stromokocúr. Vy veľmi dobre viete, že jeden z vás má možnosť samozrejme položiť otázku nášmu pravidelnému hostovi. On na ňu rád odpovie, sme sa tak dohodli. Takže dobrý deň, kto je na linke? Na linke, pán Stromokocúr. Haló? Haló, László s Komárom. No, vítaj, László, čo ťa trápim? Moja manželka má poľovníckeho psa. Kúkam teraz na neho a je taký skrčený v kútovi, kúká na mňa a má takú divnú výrazu v tvárovi. Hej? No a je to suka? Nie, manželka je celkom fajn. Ale svokra to je suka, to máš pravdu. No počúvaj, ja myslím to zviera. To, či je suka alebo pes. Pes. Však vravím, som povedal na začiatkovi, že poľovnícky pes, ne? Čo iné môže byť poľovnícke? Poľovnícky kocúr, alebo čo? Ty čo vodíš na polovačku? Čo vodíš na polovačku? Žirafu? Tak žirafa nemôže aportovať. Doláme krk v borovicovom lesovi. Alebo máš poľovnícky korytnočko. Počúvaj, Ištván. No, hovor. Jak sa voláš? Ani neviem, počkaj pozrieť. László, no. Počúvaj, Gejza. Ja ti to pomaly poviem, hej, po slovensky, no. Tak ja hovorím po slovensky, dobre. Furt na mňa kúká ten pes. Tom kútovi? Tom kútovi. No. Ty si skútal? Komárom. Ja som sa zlakol.
Čo by v kútoch robil Maďar, no? Nie, Maďar je v kútovi, pes je tam. Joj. No počúvaj, píš to. Myslím ja. A nevidno, ale dobre. Je to on alebo ona? No Váriál, kto? No ten pes kútový. To veru neviem, my nemáme rody. Joj. Ako ho voláte? Mnohé. Počúvaj, ideš kam? Ide. Láslo. Aké má meno? Ten pes? Nej. Ozosík. No počúvaj, ale teda neviem. To je mužské či ženské meno? Čo si ty úplný debil, že to je meno toho psa? Ja ale pôjdem po tú pušku pre to štúdio, vidíš, počúvaj. Takto netrafíš. Inak. No hovor. Hára, váš pes je kedy? Hára, to je ten hokejista. Nem, Hára Plavuha. Ja? To je hokejista. Ja. No. No, ejš mi. Či Hára? Jaj? No, je taký rozháraný. Však preto aj volám. Furt nám nepuká. Počúvaj, Ildiko. Láslo. Naposledy. Vy ste naposledy? Naposledy, vie. No. Má váš pes. Blhy? Neblhý, maj. On je, keď sa toto... Čo? Keď sa pári. Vy ste pári? Pári? Hej, pári. Azt a mindenit, pári. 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 Ja na koni! Nem na koni, pári. Pári. Víš, no tak je hore alebo dole. Jaj, oné, keď robia. Jaj, on nepári. Nepári, pazd, on je vykastrolovaný. Počúvaj, Láslo. Ja, aj mi na meno prišiel. No. Čo je vlastne tomu psovi? Počúvaj, už nič. Už kúka normálne. Ale ešte pred chvíľou bol veľmi čudný. Azt a kutya fáját, hétszentségi. Však on sa mi vykodil na koberec. Jaj, no. Počúvaj, stromokocúr. Nemám čas, musím konečník, lebo ženo zabije. S Bohom. No, s Bohom. No keď sa upokojíte, pán stromokocúr, tak by ste mohli našich poslucháčov informovať aj o ďalších nástrahách, ktoré číhajú v lese. Bolo to dosť namáhavé, tak teraz poprosím stručnejšie. Maďari číhajú, aj. Čo to? Áno, no. Pušku mám pre štúdium. Máte. Dobre. Tak teda, chcel by som upozorniť poslucháčov, hej? Že sa v našich lesoch začali vyskytovať tigre. Ja sám som jedného minule stretol, tak som mu rýchlo mačetou ocekol chvost. Chvost? Hej. A prečo nie hlavu? Tu mu ocekol už niekto predo mnou.